Poviem to tak, ako to je, i keď sa to nie každému páči. Tlak na dobré výsledky a na koňa v športe je nesmierne veľký v každej jazdeckej disciplíne. Dôležité však je, aby človek, jazdec, chovateľ, vedel správne odhadnúť hranice a dal svojmu partnerovi to najlepšie po všetkých stránkach k tomu, aby súťažný tlak zvládol. Musíme sa postarať čo najlepšie o jeho duševnú, ale hlavne o fyzickú schránku. Ja a moja Šaj sme si k sebe vybrali víťaza medzi klbovými výživovými doplnkami, ktorý nás spoľahlivo sprevádza na ceste za svojimi snami. Jeho čisté bioaktívne zloženie 3 typov kolagénu, ktoré slúžia ako zázračné lepidlo klbov, šliach, väzív a kože, nás v tomto extrémne náročnom športe už neraz podržalo. Pre jednoduchosť dávkovania obsahuje samostatne balené množstva dennej dávky, čo je nesmierne praktické už pri samotnom krmení, ale aj pri balení na preteky. Naša Šaj si prešla aj obdobím, kedy sa zdalo, že kvôli zraneniu šlachy a problémom s rohovinou kopyta už nebude môcť vôbec súťažiť, ale práve s obrovskou dávkou pomoci Incapet Collagen sa Šaj fantasticky zregenerovala a my sme sa mohli vrátiť k tomu, čo milujeme. Tento produkt patrí už neoddeliteľnej súčasti našej dennej rutiny a nedáme daň dopustiť.